Čaute ľudia, moje meno je Logoven TV a vítam vás u videa. Dneska neviem, čo mám robiť. Neviem, naozaj. Asi budem robiť beatbox. Ne. Asi budem repať. Tokujeme vonku. Ne. Asi budem skákať. Alebo budem hrať. Alebo budem hovoriť slova. Vybrané slova po B. Ale nechci sa mi aby keby byli, aby ste byť, dobyť vík, bývať, obyčaj. A toho potom ideme robiť, idem predstavovať nožíček golfový. Prosím, nevšímajte si nezbytosti. Čo? To nemusí byť. Otvárame, ako vidíte, krabička pekná. Moje hodinky. Moja golfová palička k tomu nožíku. Ty kokos, spadlo mi z toho toto. Oh my god. To urobíme potom. Vyťahujem golfový nožík. Bolo v takomto, ja som to už aj pokazil. Uvidíte. Toto patrí sem. K tomu nožíku. Tuto máme čistič na zlato. Aj na kameru. Tak. A teraz je tam ešte aj, neviem, čo je toto, ale je to niečo s golfom spoločné. Neviem, čo je toto. A toto viem, čo je nožík. Je toto. Ešte niečo. A toto je k tomu. A magnet. A toto. Tak to je ten celý nožík. Teraz to zatvoríme. A ideme opravovať. Hopa, prepáčte. Dobre, tak. To bude na dnes všetko. A vidíme sa u Gamesweeku. Alebo ešte niečo. Aj pravdu. Dneska budem mať nový komp. A dneska alebo zajtra urobím Gamesweek. Tak, čau. A fanúšičky, dávajte lajky. No. Golf.